Predstavenie Kill Hill napísal aj režíroval William Klimáček. Je to predstavenie o 4 veľmi bohatých ľuďoch, ktorí sa stretávajú vždy na inom mieste Európy, aby hrali počítačovú hru, aby sa uvoľnili a stimulovali ešte k väčším obchodným výkonom. Bojovú hru. Streľba, krv a čo k tomu patrí. Bola to veľká výzva stvárniť veľmi bohatého človeka, ale nakoniec som zistil, že to nie je až také ťažké. To je tá farma? O ňu budeme hrať. Je výborne opevnená. My dvaja sme obrana farmy. Prvotriedne žoldierky. Aha, akože ja som žena? Máte niečo proti tomu? Nie, no ty... Mám 4 prsia. Máš dobré kozilára. Škoda, že si nedáme rande. Predstavenie Baletky, hekery, homosáci a manažéri sme naskúšali s pánom režisérom Williamom Klimáčkom a prvýkrát som skúšala niečo v zostave s Viktorom Horianom a s Čongorom Kašajom. Hrá tam s nami ešte aj Konzi, ktorý hrá live na gitaru, takže je tam aj živá hudba, o to je to zaujímavejšie. A s Viktorom a s Čongorom sme si veľmi sadli, zistili sme, že máme rovnaký spôsob humoru, čo sme potom neskôr zužitkovali aj v predstavení Mutanti. A toto predstavenie mám veľmi rada preto, lebo sa v ňom prelína to reálne herectvo, kedy hráme daný text, ktorý je fixný, s takými našimi improvizačnými vsúkami, takže veľakrát sa stane, že do toho niekto z nás vsunie niečo, čo je práve nové v jeho živote, alebo čím si prechádza, tak o tom potom po predstavení veľakrát diskutujeme. Takže je to pre mňa veľmi zaujímavé tým, že veľakrát tam naozaj z nás vychádzajú naše civilné pravdy. Zajtra pôjdeš na krvnú skúšku, ty mapinka, vidieť. Nevieš normálne uvariť bežné kapustové halušky. Furt nás dláviš nejakým francúzským jedlom. Ja už nemôžem jesť slimáky. Chcem normálnu chnedlu s vajcom a lečom. Nevieš normálne variť, lebo sama nie si normálna. Veď sa na seba pozri, kto na sebe nosí stôl. Nevieš normálne upratovať. Decko vychovať normálne nevieš. Ani v posteli to nevieš. Áno, ležíš na ako kus dreva z Kristovho kríža, ty zbabuškárka prídna. Nenávidím ťa, nenávidím tento dom, nenávidím našu rodinu, preklínam ťa aj s tvojím mapinom! Viac info na www.gunagu.sk